Best for Soil, zdravie pôdy, praktické informácie. Ahoj, som Saskia. Zdravá pôda je potrebná pre produktivitu a kvalitu pestovaných plodín. Sme tu v Swifter Band, kde sa pripravujú iba prípravky na sebu plodín, na zelené hnojenie, jeden zo spôsobov, ako vytvoriť a udržať zdravú pôdu. Zdravie pôdy je schopnosť pôdy vyrovnať sa s chorobami a škodcami a udržať úroveň ich populácie dostatočne nízku, aby plodiny neboli poškodené. Zdravý pôdny ekosystém je bohatý na pôdnu biodiverzitu, dostatočné množstvo pôdnych organických látok, mikroorganizmov, nematód, článkonožcov a dažďoviek. Kľúčovými mikroorganizmami sú baktérie, huby a prvoky, Vyskytujú sa najmä v blízkosti koreňov rastlín, kde vzájomne pôsobia mnohými spôsobmi. Organická pôda je základom produkčných schopností pôd, umožňuje bohatú aktivitu a rozmanitosť života v pôde, čo zase stimuluje pôdne procesy, ktoré prispievajú k zdravým plodinám. Pôdne mikróby stimulované organickou hmotou môžu potláčať patogénne mikroorganizmy, uvoľňovať minerálne živiny a zlepšovať stabilitu pôdnych agregátov. Najlepším spôsobom, ako zvýšiť organickú hmotu v pôde, je pridanie už stabilizovanej organickej hmoty, napríklad kompostu do pôdy. Mnohé poľnohospodárske postupy môžu pomôcť optimálnemu fungovaniu pôdneho ekosystému a podpore zdravia pôdy. Čím viac postupov sa kombinuje, tým väčší je potenciálny vplyv na zdravie pôdy. Preventívne postupy, ako sú medzi plodiny, podporujú život v pôde, čo zas prispieva k zdravým plodinám. Tu vidíme dobrý príklad kombinácie dvoch osvedčených postupov. Krycie plodiny a anaerobná dezinfekcia pôdy ASD. Krycie plodiny ako napríklad metonoch mnohokvetí, sa môžu zapracovať do pôdy na zvýšenie pôdnej organickej hmoty a na zlepšenie štruktúry pôdy. V kombinácii s anaerobnou dezinfekciou pôdy je pôdne prostredie dočasne zmenené na anaerobné. Niektoré mikroorganizmy sú stimulované k rastu a za anaerobných podmienok vytvárajú látky, ktoré sú potláčané alebo toxické pre niekoľko pôdnych škodcov a chorob. Týmto spôsobom medzi plodiny zabezpečujú recykláciu živín a vytvárajú organickú hmotu v pôde, zatiaľ čo pôda sa dezinfikuje pomocou ASD. Solarizácia je podobná technika. Pri solarizácii je pôda pokrytá plastovou fóliou, ktorá zachytáva slnečné žiarenie, zohrieva pôdu na teplotu, ktorá ničí chorobia škodcov. Pri biosolarizácii sa rýchlosť procesu zvyšuje zapracovaním organických látok alebo kompostov. Pochopením pôdneho ekosystému a toho, ako naň pôsobia postupy nad a pod zemou, môžeme profitovať a zlepšiť zdravie pôdy.